Čo má spoločné digitálna očista a najväčší dodávateľ energií na Slovensku? Viac ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Digitálne technológie spotrebujú obrovské množstvo energie, elektrickej, ale aj tej ľudskej. A tá sa predsa dá využiť oveľa lepšie, zmysluplnejšie, pre seba a pre svojich blízkych. Túto správu sme do médií vyslali prostredníctvom 2 fundovaných a navyše zábavných odborníkov. No a videli to takmer všetci. Vyše 70 výstupov našej kampane dosiahlo za necelé 2 mesiace skvelý zásah 7,5 milióna. Pripravili sme sériu videí, v ktorých sme seriózneho neurogenetika dostali dokonca do postele a zorganizovali tlačovú konferenciu, ktorá podľa prítomných novinárov patrila medzi top tlačovky tohto roku. Spomínate si, kedy ste sa naozaj dobre vyspali? Dostať sa ráno z postele je niekedy umenie, najmä keď sa zobudzame dolámaný, podráždený či unavený. Podľa toho vyzeral aj veľkorysý počet natívnych výstupov. Tému digitálnej očisty, výsledky spánkového prieskumu od SPP a tiež nový videoklip legendárneho hitu Sklíčka dotykov sa nám podarilo dostať do povedomia verejnosti prostredníctvom všetkých mediálnych kanálov. Od online magazínov, cez sociálne siete, print, rozhlas, až po televíziu. Každej cieľovej skupine podľa jej gusta. Predstavte si, že na našej planéte sa negatívne podpisujú aj nákupy, online platby, fotografovanie či dokonca čas strávený na internete. A Slovensko sa s našou pomocou postupne učí, že vymeniť telefón či laptop za prírodu a spoločnosť blízkych je skvelé nielen pre našu psychiku a spánok, ale tiež pre životné prostredie a energetickú spotrebu. Lebo najdôležitejšia energia je predsa tá medzi nami.